Dobrý deň, ja by som chcel poradiť kúpiť nejaký šperk pre neter moju takú malú. Dobrý deň, tak pre deti tu máme široký sortiment, máme tu fakt, že veľa príveskov, aj reťazok, teda, ktorých si môžu vybrať. Medzi deťmi je veľmi obľúbená práve tento prívesok, neviem, nie je obľúbený, je to štvorlistok. Rodičia im zvyknú hovoriť, že im to prináša šťastie a tak, takže to je veľmi obľúbené, ale taktiež si kupujú aj tohoto motýlika alebo takéhoto sloníka. A teda reťazky tu máme obidve tej istej dĺžky, teda prispôsobené pre deti, sú kratšie ako tie pre dospelých a vidíme, že sú tu teda dva druhy. Taktiež máme pre ne aj náušnice a tie sú taktiež veľmi obľúbené. Super. A ktoré z týchto by som si mal vybrať? Mne sa osobne viac páčia títo kvetlinkové, pre dievča teda. Aha, čiže sú nejaké náušnice a prívesok, ten štvorlistok? No, asi by to bolo fajn. Dobre, ďakujem pekne.